Napísala nám poslucháčka, ktorá sa dozvedela, že majiteľ chce prepúšťať a v prvej várke prepustených by mala byť aj ona, čiže každú chvíľu čaká výpoveď. Píše: Nedávno som zistila, že som tehotná. Momentálne však ešte v rannom štádiu tehotenstva a teda lekárka mi potvrdenie o tehotenstve vystaviť nemôže. Bude to vraj až o 3 týždne. Ako mám postupovať, ak mi dajú výpoveď, pretože oficiálne tehotenstvo ešte nemôžem ohlásiť, keď ho nemám potvrdené na papieri. O radu som požiadala advokátku, doktorku Jitku Hasíkovú. Pokiaľ žena chce prijať ochranu, ktorú jej poskytuje zákonník práce z toho dôvodu, že je tehotná, tak potrebuje urobiť dve veci. Oznámiť zamestnávateľovi, že je tehotná. Toto oznámenie musí urobiť písomne a zákonník práce presne nešpecifikuje formu. Teda ide o bežný list, bežné stručné oznámenie. Ale takéto oznámenie sa musí podmieniť aj dôkazom, ktorým je buď lekárska správa, alebo môže byť aj tehotenská knižka. Pokiaľ žena takýmito dôkazmi nedisponuje, nemôže vystupovať vo vzťahu k zamestnávateľovi ako tehotná žena a nemôže požívať ochranu. Pokiaľ by však zamestnávateľ jej dal výpoveď, ona by sa neskôr preukázala tým, že počas výpovednej doby už vie preukázať, že je tehotná, dochádza tam k prerušeniu plynutia výpovednej doby a skončeniu pracovného pomeru dôjde až uplynutím materskej dovolenky alebo rodičovskej dovolenky. To znamená, ona je chránená takýmto spôsobom, že hoci nevie ešte pred doručením výpovede preukázať, že je tehotná, ale v čase plynutia výpovednej doby tá skutočnosť už natoľko pokročí, že je možné ju preukázať a tam zákonodarca ju chráni práve tým spôsobom, že prerušuje plynutie výpovednej doby a končí pracovný pomer až tým okamihom, keď sa končí jej materská dovolenka alebo rodičovská dovolenka. Treba povedať, že tehotná žena nie je takto chránená zákonom vždy a za všetkých okolností. Čo sú tie výnimky? Výnimku tvorí napríklad výpovedný dôvod, ktorý sa dáva tehotnej žene z dôvodu rušenia prevádzky alebo rušenia organizácie, kde zákonník práce umožňuje zamestnávateľovi aj v takomto prípade dať výpoveď tehotnej žene.